Zdravím všetkých priaznivcov strany Slobodné slovo Nory Mojsejovej, ktorá týmto dňom dnes oficiálne zahájí volebnú kampaň strany Slobodné slovo Nory Mojsejovej. V úvode sa vyjadrím veľmi stručne ku kauze Gorila, kde sa teraz rieši, či bola tie prepisy boli autentické alebo neboli autentické. My všetci veľmi dobre vieme, že boli autentické. Gorila je len omrvinka z toho, čo sa tu deje na Slovensku. Táto protikorupčná banda zlodejská, ktorá sedí v parlamente, prepojená na politikov, na vládu, a to je jedno, či na túto alebo minulú, všetky vlády, ktoré tu boli 22 rokov okradali vás, občanov, z vašich daní, z vašich odvodov, z vašich platieb, klamali, drali nás, urážali a smejú sa nám do očí dodnes. Preto vám chcem povedať len jedno. Nevoľte gorily, nevoľte tieto opice a tento celý zverinec. Voľte radšej nové strany. Nové strany, nemusíte voliť mňa. To je vec každého, koho si zvolí. Ale voľte nové strany, nevoľte ich. Ja s údivom pozerám na prieskumy verejnej mienky, ktoré samozrejme, že sú zmanipulované, kde ešte stále niektorí ľudia sú ochotní voliť túto zlodejskú, skorumpovanú bandu. Ľudia Boží, keď my sa tu nespamätáme v tejto republike, tak za rok nás zožerú. Bude tu hlad, bude tu bieda, budeme na ulici. Toto, čo sa nakradlo len v Gorile, čo sa popresúvali peniaze, čo sa poobohacovali na náš úkor, to je len omrvinka, to je na 3 štátne rozpočty. Toto je nehoraznosť prvej triedy. Ako je možné, že títo ľudia chodia ešte po slobode? Ako je to možné? Veď mali sedieť vo vyšetrovacej väzbe. Veď oni, dávame im priestor na to, aby upratovali peniaze, ktoré nakradli, aby upratovali papiere, ktoré majú, aby skartovali počítače, všetko. Prečo tam nenabehla protikorupčná jednotka? Prečo nenabehli tam z úradu boja proti korupcii, nepobrali počítače, nepobrali peniaze? Tam by boli mali. To prečo neurobili? Však už dávno mali sedieť minimálne všetci, komplet, aj celá vláda v base. To nikto nevidí toto? To čo tu je za poriadok? To čo si z nás robia kokotov? Ako normálne z nás robia debilov? Že my tomu nerozumieme? A teraz sa všetci spamätali, že je tu nejaká gorila. Veď toto sa deje neustále. To sa deje neustále. A to nie len finančná skupina táto. Veď tu je x finančných skupín, ktorí z tohto profitujú. A my nepovieme nič. My ďalej ich budeme voliť. Pre Boha živého, toto, ako veď oni sa nám prosia o to, aby mohli dokončiť biznisy. Volíme ich rozbehnutý biznis. Tí ľudia, ktorí sú odhodlaní ich voliť, volia ich biznis. A nech sa netvári aj ľavá vláda, že jej sa to netýka, pretože tam je iná finančná skupina. Taký podnikateľ, jak sú oni, my môžeme byť tiež. My sa dáme dokopy 10 a budeme finančná skupina, lebo budeme mať vládu, ktorá budeme prepojení na poslancov a budeme prepojení na vládu. Tak ako sa nám bude dobre podnikať so štátnymi peniazmi? A oni sa normálne budú tváriť, budú ďalej sľubovať občanom. Položte si všetci otázku, čo urobili za 22 rokov, hoci ktorá vláda pre občana, čo urobili? Neurobili absolútne nič. Ani nič neurobia. No to ako prečo teraz sľubujú? Ja sa divím. A niektorí poslanci, ktorí sú v parlamente, napríklad jak pán Matovič, on nadáva na túto vládu a na tento parlament, ale on bol súčasťou neho. Súčasťou tohto parlamentu. Ráno rozprával tak, na obed rozprával tak a večer to už bolo celkom inač. Čo on rozpráva napríklad o 20-ročných politikov s tvárami? Veď tam má pána Pálka, ktorý tam 22 rokov už sa bľúkal po parlamente. Ako nedajte sa znovu zmanipulovať. Ja som nepočula jeden bod, žiadny taký, nový, ktorý by skutočne riešil občanov. Riešia oni občanov. Či bude drahší chleba, alebo mlieko, alebo budeme za byt viac platiť, alebo za elektriku, alebo za čo, riešia oni toto. Však vám sľubujú samé kokotiny. A normálne by tomu ako nemôžete veriť. Však to sú samé blúdy. Oni to neurobia, keď to neurobili doteraz, neurobia to ani potom. Teraz na vlaku ide k občanom sa voziť za lístok a mávať z vlaku ľuďom. Tá čo je, kokot alebo čo? To čo, ako, to, čo si z nás srandu robia?
Však on nech ide vo vlaku a tamtí nech ťahajú ručne do piči ručie. Však toto už nie je ako normálne, toto, čo sa tu robí. A normálne, to treba ísť s lopatami i stade vyhnať, lebo oni sami nepôjdu. Nepôjdu sami. A ja mám obavy, že aj tieto voľby budú zmanipulované. Ja už im neverím ani to, že sa volá Paľo. Ja ani tomu neverím. Ako skutočne treba si dobre rozmyslieť, koho pôjdete voliť. Ďakujem vám za pozornosť.